Vy považujete abnormálne veci za úplne prirodzené. Vám je úplne jedno, že sa nahí ľudia pretriasajú po uliciach, nahých vozičkárov tam vyhadzujú do vzduchu. Prepáčte, ja toto odmietam. Z tohto miesta chcem všetkým ľuďom čeliacim týmto útokom, násiliu a diskriminácii ospravedlniť. Prepáčte. Zároveň sa chcem všetkým gejom, lesbám, bisexuálom a transrodovým osobám odkázať, nie ste v tom sami. Nie sú to len niektorí politici, ktorí stoja na strane rovnosti a dôstojnosti. Na nedávne homofóbne útoky ministerky kultúry na Slovensku reagovalo takmer 200 000 ľudí svojim podpisom a požaduje jej odchod. Ľudskosť má a stále bude mať väčšinu. Ďakujem preto všetkým Európanom a Európankám, ktorí sa vždy ozvú, keď sa niekto snaží nehanebne zaútočiť na našich LGBTI spoluobčanov. Presne tak, ako to robí Európsky parlament vo svojich uzneseniach, vrátane toho k teroristickému útoku pred barom Tepláreň. Preto aj z tohto miesta chcem verejne slúbiť, že budeme robiť všetko preto, čo je v našich silách, aby ste boli v našej spoločnosti chránení tak ako všetci ostatní. A aby ste mohli s pocitom bezpečia a slobodne milovať tých, ktorých skutočne ľúbite.